Takže finálové kolo v Partizanskom je za nami. Mne sa tento pretek strašne veľmi páčil, lebo samotné traily boli naozaj krásne. Boli tam aj nové úseky hrabankové, bajparkové skočky. No proste bolo to ozajstné enduro, akurát keď si to moc nepoznal, tak samozrejme si robil pár chyb, ale to asi každý. A teším sa, že sme ukončili sezónu v podstate tu v Partizanskom bez újmu na zdraví. Ryško to nedokončil trošku, mal technické problémy, ale mi sa podarilo získať druhé miesto. Prvý bol Luboš a celkovo tiež beriem druhé miesto v slovenskom pohári v Endure. Sezóna je za nami, bola super, bez zranení. Aj boli aj nejaké úspechy, aj neúspechy, ale teším sa teraz na off-season a dúfam, že sa vidíme čoskoro vo finále Ligure. Ahojte, ja som Luboš a dneska som vyhral kategóriou mužov v Partizanskom na poslednom kole slovenského pohára a som veľmi rád, pretože som vyhral 6 zo 6 pretekov, takže perfektný rok pre mňa, takže je to super. Bolo to pekné, také hrabankové, to mi aj vyhovuje celkom a asi najlepšie tento rok, no bolo to pekné a dlhé hlavne, bolo to super. Vyhral som vlastne aj celkové poradie, takže ja som mega spokojný, sezóna za mňa na jednotku. Ja nemám čo povedať, je to perfektné a som veľmi rád. Tak ahojte, volám sa Maroš a dneska sa nachádzame v Partizanskom na poslednom kole slovenského pohára v Endure, ktoré sa mi podarilo vyhrať, s čím som brutálne spokojný. Trate boli pekné, pekne pripravené, mali sme vlastne dneska 4 RS-ky, podarilo sa mi vyhrať, tuším všetky, trojku si nesom istý, lebo som tam mal poriadny crash, ale aj s tým crashom som dokázal vyhrať vlastne celkovo, čo ma brutálne teší. Jednotka bola pomerne dlhá, trochu šľapavá, ale fakt, že pekná. Dvojka bola trochu kratšia, trochu rýchlejšia, ale tiež sa mi dosť páčila. Na trojke, ako hovorím, tak tá bola najtechnickejšia a tam som si dal solidne na budku. A štyrka bol čistý šprint, ale tak to patrí tiež k tomu. Tohto ročnú sezónu hodnotím fakt, že peckovo. Musím poklopať, zatiaľ bez ranení, ale už máme po pretekoch. Čiže už to nebude žiadne hecovačky, už iba také príjemné vozenie. Podarilo sa mi na Slovensku vyhrať vlastne 5 pretekov zo 6 a k tomu byť majster Slovenska, takže fakt pecka.